Ľudia, kámo, pes si tu užíva. Kámo, ono už je 12 hodín. Kámo, tak poď, Maxo, ideme. Lopta. Má. Aké finty. Stolíci, daj mi tú loptu. Daj mi ho. Ty malý, daj mi tú loptu. Daj mi ho. Kámo, on ma okávači, že ja ťa zabijem. What the Kde zase si? Nudím sa dneska. Ležím na obed, schytám Franceska. Franceska urobím Máťovi nervy na dneska. Poď sem dneska. Poď sa so mnou hrať, ne? Je loptakou u tebe padlo, lebo sa chcem s tebou hrať. Poď. Kde si v tej diere? Nemám loptu. Tak niečo som našiel, no idem to skúsiť papať, či mu chutí. Tvoj. Poď za mňou hrať. Poď za mňou hrať. Hovorím ti, poď za mňou hrať. Hej, ako... A tam budem na tom, poď, Max. No poď, Mačo, no poď za mnou, no dobre. Idem za tebou. No čo je, Maxo? Ty tu chceš, aby som to bol s tebou, alebo... No, Mato, som tu, pri tebe, čo chceš? Ja, že koľko chceš, aby tu bylo ľudia lajkov? 5. 5? OK, tak ľudia dáte 5 lajkov pre Maxa. Áno, prosím. A chceme mať 30 odobyvateľov. A keď budeme mať 900 000, tak toľko mi bude musieť kúpiť Mato granuliek. Počuli ste dobre. Dáte 5 lajkov a budem mu musieť kúpiť 900 000 granuliek. Nie, len si srandu. 5 lajkov a natočím ďalšie video s Maxom. Maxovi sa to tu riadne páči. No Marto, však poď sa so mnou hrať. A tu už čakám. Nechcem po tebou, že ti nemáš čokoládu. Čokoláda. Je tu čokoláda niekde? Čokoláda.